Takže sme sa dostali konektormi, ako bolo na fotkách, v podstate do zobrazovacieho displeja. Napojil som sa tam len signálom z DVDčka, z takéhoto obyčajného. Zapneme kľúčik. Nabehne nám úvodná obrazovka. Tak, pri potvrdení nám nabehne klasická obrazovka. Máme zaradenú parkovaciu brzdu. V podstate zaradíme spiatočku. Zobrazí sa nám signál z toho DVDčka. Automaticky to robí zo spiatočky, lebo to bolo aktivované prepojením konektora 65 a 1. Zapnem DVDčko a obraz v podstate beží. Takže z akejkoľvek kamery, ktorá by bola umiestnená vzadu, pekne ide takýto obraz. Tak.